Čú, som späť a zistil som, že mám 23 odberateľov, to som natočil a 103 lajkov. Ja som veľmi šťastný, mám prvý a vrazumne je to najlepšie. Konečne sa mi splnilo. Konečne som to splnil. Aspoň jeden v celom živote komentátor. Jo, akože milujem, som veľmi spísný, tým ma nezajíma, ukazuje. Haló, vidíš. Keď mi vysvetliť, toto je dobré. Dobre, sme tu a... Dobre, sme tu. Dávaj si ľudí. Keď ty pozeráš toto video, daj like a odber. Ako daj jeden like, lebo neviem dať odber. Ja som ti dal som ti odber, zvonček, na každý sort som ti dal like. Možno teda, ako by som ti to overil, neviem ti dať komentár, aby som rád dal. No, a David. No. Som veľmi rád, že si mi dal odber. A teraz ti idem ukázať, kde som to Zalečíme. Na sort a jak mám ten hamburger. Tady máme prvý v živote komentár. Čaute, som videl. Tady je môj kamarát David Siladi sa menuje a hovorí mi čau Adam, to som ja. David Siladi. A vieš čo, David Siladi? Tu máš srdiečko, tu máš like na to, lebo I love you. A ešte ti napíšem komentár. Počkaj, čo ti napíšem také deň na čau Adam, to som ja. David Siladi. Čau David Siladi. Som ja Adam Chlopka. Dobre. What the hell? Dobre, napíšem teraz ja ideme na David. Ako sa pozrie naspäť toto video. Komentár, tam vidíš mňa srdiečko. Jo, budeš šťastný. Budem šťastný, dám ti kniha smiley šťastný. Jo, ako by si bol rád. Počkaj, jak sa dáva čo je? Takto. Nie, ja som slepý. Dobre, zatiaľ mu napíšem, potom vám ukázam. Dobre, som mu napísal. Jedna správa sa mi pokazila. Dobre, som ti napísal veľmi šťastnú správu. Mám ťa rada, Siladi. Dajme like a odbier. No a asi dobrý všetko. Tak chcem získať 25 odberateľov alebo 30. Sledujte ma, lajkujte ma, odberujte ma. Mám vás veľmi rád všetkých. Aj toho čeka, čo mi dal like alebo odber. Tak, čaute.